nech sa páči, viničky muži, nech sa páči. Bolo tam zaváhanie na tej naberačke, na naberačke nebudeme konkrétne menovať, bola to naberačka, voda išla zo stroja až na 10. sekunde, takže bolo to trošku, asi som Peťa Sobku trošku prechválil, keď som mu vravil, že ten košík mu ide a zopakoval si minulý týždeň, no respektíve minulý týždeň to bolo podstatne horšie, no ale teraz chalani z Viniček to majú za sebou časom 17:60.